V nedeľu 2.4. sa konal druhý ročník majstrovstiev Slovenska vo Fitness Challenge a tieto majstrovstvá Slovenska boli v disciplíne, ktorá je silovo vytrvalostnou disciplínou pod Slovenskou asociáciou fitness, kulturistiky a silového trojboja, ktorú zase zastrešuje IFBB, čo je medzinárodná asociácia. Tieto majstrovstvá boli takisto aj nomináciou na majstrovstvá Európy, kde už teraz máme nominantov na túto vrcholnú súťaž, ktorá bude začiatkom mája. Mali sme dokopy otvorených 6 kategórií, 5 individuálnych kategórií, aj v mužoch, aj ženách, a takisto sme mali tento ročník premiérovo otvorené páry, čo sú vlastne zmiešané páry, takže v súťaži aj muž, aj žena. Išli v podstate príťahy na hrazde, potom výskoky na bedňu, výpady s vlastnou váhou, potom také kľuky na triceps s rukami vzadu a potom mali aj angličáky a sedlahy. Zase tie dospelácké kategórie, juniori a seniori, ale aj masters, čo sú v podstate tie vyššie vekové kategórie, tak tam súťažili, namiesto príťahov robili zhyby, potom robili výskoky na vyššiu bedňu, potom robili dipy, čiže čo sú kľuky na bradlách, čiže je to vlastne progresia alebo náročnejšie prevedenie tých kľukov. Mikulášanom sa darilo veľmi dobre. Môžem teraz povedať, že takou čerstvou adeptkou na majstrovstvá Európy bude Elenka Pilarčíková, ktorá sa umiestnila ako prvá v kategórii žien. Potom sa umiestnil v detskej kategórii za chlapcov na druhom mieste Richard Jusko. Dorastenskú kategóriu vyhral Jan Kolár. A takisto sme obsadili aj pekné priečky v rámci párových kategórií, kde napríklad sa umiestnila Elenka Pilarčíková spoločne so Šimonom Forajom na druhom mieste.